Komínový ventilátor Gemmy Elektronika. Do vybavenia patrí motor triedy H. Vďaka navrhnutému a patentovanému systému inteligentného riadenia výkonu spoločnosti Gemmy sa v prípade zaťaženia alebo abnormálnej absorpcie motor okamžite zastaví, čím sa zabráni nenapraviteľnému poškodeniu a automaticky sa spustí ihneď po obnovení štandardných podmienok. Chladiaci ventilátor motora, ktorý vyrobila spoločnosť Gemmy, je plne kovový a je jedným z typov, ktorý umožňuje chladenie aj pri veľmi vysokých teplotách. Motor Gemmy nevyžaduje žiadnu údržbu, pretože nemá žiadne kefy, ktoré by sa mohli opotrebovať a používa asynchronný motor, ktorý využíva princíp rotujúcich magnetických polí, čo umožňuje prevádzku bez potreby akejkoľvek údržby počas jeho živnosti. Vyhnutia sú jedinečné, pretože boli navrhnuté tak, aby odolávali vysokým teplotám vďaka inovatívnemu systému silnej odolnosti proti vysokým teplotám spoločnosti Gemmy. To všetko je možné vďaka smaltovaniu keramických vlákien na vynutiach, ktoré nielen umožňujú prevádzku motora pri extrémne vysokých teplotách, ale vďaka priamej tepelnej výmene sa tiež sami ochladzujú. V tomto systéme motor spoločnosti Gemmy nevyžaduje žiadne ďalšie záruky, pretože ochrana sa uplatňuje priamo na vynutia motora, ktoré sú jedine svojho druhu na trhu. Ložiska motora sú vybavené nasledujúcimi systémami: tiché ložisko SKF, navrhnuté spoločnosťou Gemmy a schopné odolávať veľmi vysokým teplotám s konštantným tichým chodom. Ďalším silným bodom, ktorý spoločnosť Gemmy patentovala, je samomazací systém ložisk, ktorý je definovaný ako vysokoteplotné mazanie ložisk, vyvinutý v spolupráci s oddelením environmentálneho inžinierstva a fyzickej univerzity v Bazílei spolu s renomovaným výrobcom mazacích tukov. Motor spoločnosti Gemmy je vybavený špeciálnym mazivom, ktoré ho robí neutrálnym voči akýmkoľvek údržbovým opatreniam a v priebehu času, čo zaručuje celoživotnú prevádzku všetkých pohyblových častí. Ďalším veľmi dôležitým prvkom je 60% systém znižovania absorpcie energie. Systém s nízkou absorpciou energie. Táto obrovská úspora energie bola možno vďaka osobitnej štúdii spoločnosti Gemmy o jedinečnej klietke rotora. Aby sa zaručilo dlhodobé používanie pri vysokých teplotách, motor Gemmy triedy H má plastové komponenty, ako sú armatúry, kondenzátory a konektory, všetky vyvedené na vonkajšej strane komínového ventilátora a chránené pred zdrojmi tepla pomocou špeciálneho kábla z keramických vlákien, ktorý je odolný proti vysokým teplotám. Ventilátor Gemmy, spoľahlivosť je vo vašom dome.